ja som Claire a toto je 5 faktov o tom, ako natáčam svoje videá. Takže, no, si toto video užite a ja sa ospravedlňujem, naozaj sa veľmi ospravedlňujem, ale na začiatku videa mi nikdy nestíha zaostriť, takže to zaostrujem asi takto. Takže, prvý fakt. Na začiatku videa vždy hovorím: ahojte, ja som Claire, vítajte v mojom ďalšom videu. Lenže môj mobil ahojte vždycky zostrieha. Takže niekedy počujete iba te a niekedy vôbec nič. Druhý fakt. Zvyknem natáčať iba keď som sama doma. Natočím si viacej videí, potom ich trošku pretriedím a vyberiem si tie, ktoré môžu ísť na YouTube. Tretí fakt. Keď strihám, trvá mi zvyčajne aj asi 5 minút, kým zaostrím na ďalší záber. Štvrtý fakt. Svoje videá zatiaľ vôbec neupravujem, ale mám v pláne. Piatý fakt. Pri vyrábaní z delisov a casey alebo varení z vany si vždy to, čo idem robiť, najprv pripravím, usúdim, či je to dobré a až potom video natočím, teda najprv to vyrobím, potom natočím video, ako vyrábam druhé a ak je to dobré, tak to zverejním. Momentík. Tu je príklad, čo som video aj natočila, ale som ho vyhodila, lebo to nebolo dobré. Takže bol to takýto snehuliak a ono to nešlo, pretože to bol snehuliak v lete. Ale ak ho chcete vidieť, napíšte mi dolu do komentárov. Takže ja by som to video ešte raz natočila. No, a vyzerá to tak, že máme vyčerpaný limit faktov. Ale ja možno ešte nejaké video s faktami spravím. Takže pre toto video je to všetko. A ja dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, koment a ak sa vám páči môj kanál, tak samozrejme odber, lebo ja budem veľmi rada. Fajn, ahojte.